Dnes pre vás máme taký rýchly prehľad o tom, ako inflácia ovplyvňuje vašu dôchodkovú prognózu a v akých eurách vlastne štát tie naše peniaze počíta. Od roku 2026 nám totiž začne sociálna poisťovňa posielať odhady budúcich dôchodkov, no a vás asi hneď napadne tá najdôležitejšia otázka. Ak mi ten papier sľubuje nejakú sumu o 20 rokov, nezožere mi dovtedy jej reálnu hodnotu inflácia? Je to vlastne taký malý stroj času pre vašu peňaženku a my si to teraz rozobereme. Poprvé, tie sumy v prognóze sú uvedené v tzv. Reálnych cenách. Čo znamená, že to nie sú žiadne nafúknuté budúce eurá, ale jednoducho vyjadrujú kúpnu silu priamo v dnešných cenách. Takže, ak tam uvidíte napríklad sumu 800 eur, v praxi to znamená, že v dôchodku si za ňu do košíka vložíte presne toľko nákupu, koľko by ste si kúpili za 800 viek dnes. Po druhé, štát to takto nenastavil len tak náhodou. Snaží sa totiž vyhnúť nejakému extrémnemu skresleniu, lebo, povedzme si celkom úprimne, vidieť tam nejaké obrovské číslo by vám dalo iba falošný pocit bohatstva. Tento systém nás tak celkom šikovne chráni pred ilúziou budúcich veľkých čísel, za ktoré by sme ale v realite kúpili oveľa menej. Nakoniec, ako to vlastne celé počítajú? No, prognóza najprv zohľadne celkový ekonomický vývoj do budúcnosti, vrátane tej spomínanej inflácie, no a potom tento inflačný efekt z finálnej sumy matematicky jednoducho odstrihne. Vďaka tomu na papíri uvidíte vašu skutočnú budúcu životnú úroveň pekne v porovnaní s dneškom. Číslo vo vašej prognóze teda nie je nejako umelo nafúknuté, ale ukazuje úplne holú pravdu o tom, na akú životnú úroveň vám ten váš dôchodok naozaj postačí.